Takže opäť vás zdravím a vítam pri mojom Dark Souls 2 videonávode. V minulej epizóde sme sa dostali do poslednej oblasti s väčšou dušou, v tomto prípade Black Gulch sa volá. A toto je taká špeciálna oblasť, pretože tu je niekoľko vecí, ktoré sú pre nás dosť kľúčové. A zároveň je tu niekoľko vecí, ktoré sú pre nás dosť svinské. Ako napríklad tieto sprosté hlavy. Takže si na nich vybijeme zlosť. Tým, že ich všetky umlátime. Alebo tým, že sa nevykašleme, robte ako usúdite za. Robte ako vy súdite za. Rozumné. A práve teraz sme získali bacha na tieto čierne veci. No, poďme. Sú to svine. Povedzme to tak, sú to svine. S touto potvorou sa dá vysporiadať tak, že sa aj postavíte do boku a... Tak. A teraz, toto je veľmi dôležité. Pekne vešte túto po okraji a... Hla. Ďalší záchytný bod. Ale ešte predtým, než poletím ďalej, znova nasadím mačací prsteň a vyberiem sa dolu dvoma chodbičkami. Dobre, dobre, tu sa tak nejak štelovať, bože, dobre, prežili sme to. Fajn, a tuto tu máme miestnosť s dvoma gigantami, ktorých nepúšťať sa s nimi do boja na blízko. Dobre, povedzme si to tak, je to veľmi nevýhodné z vašej strany sa snažiť s nimi bojovať na blízko. Čo mi pripomína, že som si mal nasadiť tú temnú mlhu a otráviť ich radšej, nevadí. Budeme improvizovať. Dobre. Zdrhá, ustupuje. To je dobré, to znamená, že vyhrávame. Fajn. Takže vidíte, ísť s nimi na blízko nie je preferovaná stratégia. Vôbec.
A musíte ich zabiť oboch len tak medzi nami. Preto som vám tiež hovoril, aby ste si nakúpili. Uj! Šípy. Pretože týmto sme získali jednoduchú giganta. Tu nepoužívate, tá je ešte dôležitá. Ale zároveň sme tým získali... Kde je? Je... Viem, že to je jeden z týchto... Zabudnutý kľúč. Kľúč nájdený v gutter. Nech som si istý, ako to preložiť. Neznámeho pôvodu. Všetky druhy stražných vecí sú vhodené do gutteru v Majule, tvoriac osídlenie špiny a chaosu. Takže jo, tabunutý kľúč niekto zahodil. Práve sme zdvihli prsteň gigantov plus 1 alebo obrov, ak chcete. Ten nám dáva zvyšuje poise. To je v podstate štatistika, ktorá určuje, koľko rán skytáte, než vaša postava vykoná takú tú som hodený dozadu animáciu. Takže k tomu je ten prsten dobrý. A tuto, neviem, myslím, že tu už nič není. Takže tuto máme výťah. Ups, vypnem si luk a všetko ostatné, nepotrebujem to. Tuto opatrne popri okraji. Dobre. Môžem zbiť. Strieborný talizman, no. To za to moc nestálo, ale čo už. Dobre, výťahom hore. Tak sme sa dostali na... Aha, vidíte, tuto je, myslím si, že Lucatielino vyvolávacie znamenie, ak chcete, aby vám pomohla s bossom. On teda... Nie. To je nejaký šmít, toho asi pridali až teraz. Neviem, nepamätám si, že by tam bol predtým, takže... Porozbijam tieto tie svinstva a vyberiem si truhlicu. Aha, no, požehnanie, ďakujem pekne. A teraz. Ak ma pamäť neklame, tak tuto tu dole. Otravné sú tieto veci. A tak tuto dole, áno, tu je ešte jedna plošinka, na ktorú môžete skočiť. A to sú dvere, ktoré otvárate tým zabudnutým kľúčom, čo sme práve získali. Young undead, don't let this curse weigh upon you. We meet a second time.
Perhaps you will yet traverse the dark. Young undead, if you truly seek the dark, then we will surely meet again. Dobre, takže teraz sme ho stretli druhýkrát, tretíkrát to bude až v Dranglejku. Takže dovtedy ho môžeme nechať plávať. A vlastne nie, toto je presne to isté miesto, kde sme skočili predtým, takže je to o kúsok ďalej, ale nie som si úplne istý, kde. Nevadí, skúšať to môžeme. Výťah tu máme, takže... Žiaden zón sa nekoná. Dobre, tu sme už boli tráve teraz. Tu sme... Toto chce svetlo. Vede, preto tu mám túto oblasť tak rád, lebo tu je krásne vidno okolo, aká táto hra mohla byť výborná, len keby sa zachovalo. Starý osvetľovací systém. A teraz niekde tuto tu... Viem, je to dôležité, pretože chcem, aby ste mohli v rámci tohoto priechodu vidieť Lukatielinu. Toto tam sú tie dvere asi. Takže musím ísť. Až sem? Vôbec si to nepamätám, prepáčte, vážne, ako som v tomto smere tak trochu vymetený, vôbec si nepamätám, kde tu čo je, alebo kde by malo byť. Aha. Dobre. Už som našu skalku našiel, teraz už len na ňu hopsnúť a tu už máme po tretíkrát Lukatiel. Oh. You. My thoughts are very scattered. What is this curse? The question rings in my mind, but I haven't the focus to answer it. Loss frightens me no end. Loss of memory, loss of self. If I were told that by killing you I would be freed of this curse, then I would draw my sword without hesitation. I don't want to die. I want to exist. I would sacrifice anything, anything at all for this. It shames me, but it is the truth. Sometimes I feel obsessed with this insignificant thing called self. Even so, I am compelled to preserve it. Am I wrong to feel so? Surely you do the same in my shoes. Maybe we're all cursed from the moment we're born. Sometimes
Dobre, takže mimo toho, že Lucatiel je takto v podstate jediná postava seriózne ovlivnená prekliatím nemŕtvého, akože tak ako by mala byť, že stráca spomienky a postupne prechádza z človeka na holova, vypáleného, prázdnu. No. To je jedno, ako to teraz budem prekladať do slovenčiny. Pointa je, že ona je v podstate jediná postava, na ktorú sa toto pánu bohu úprimne vzťahuje. A zároveň nám teraz pomôže. Môžeme ju vyvolať teraz, aby nám pomohla s následujúcim bossom. Jej vyvolávacia značka je práve tu. Ja ju ale nevyvolám, pretože viem, že na tento boj nie je uspôsobená, vždycky pri ňom skape. Bola by to len stráca času. Stráta času by to bola. Namiesto toho si nasadím nové kúzlo. A pôjdem hneď na bossa. Tak a tým sme vybavení s dušou zhnitého. A zároveň sme získali kúsok na upgradovanie našej pyromancie. A no, ešte musíme zapáliť oheň. Inak musím priznať, že tento boss sa mi páči. Nie vizuálne, tej veci by som sa asi nikdy normálne nechytil, ale páči sa mi jeho dizajn. V tom zmysle, že je veľmi dobre vyvážený. Pretože na rozdiel od väčšiny iných bossov je tak spravený, aby mal slabinu. Serióznu slabinu. Ale pritom to není spravené tak, aby to zase príliš zvýhodňovalo vás. Takže je pomalý, ale je silný. Ľahko sa mu uhýba, ale keď vás trafí, skončili ste. Ale môžete mu ľahko uhnúť. Ale pritom ste v aréne, kde máte obmedzenú pohyblivosť. Ale vzhľadom k tomu, že je pomalý a vy máte v podstate v tomto smere výhodu, nie je problém ho v podstate uskákať. Ale musíte si dávať pozor a to sa mi na ňom páči, že je takto spravený. Že to nie je univerzálny borec, ktorý proste znesie všetko. Ale toto je vstup do prvého DLCčka Crown of the Sunken King. Ja sa sem ešte teraz nepoštelujem, namiesto toho skočím späť do Majuli a... Jo, myslím, že tým môžeme ukončiť epizódu. You are blessed with a myriad of souls. Bearer of the curse, make your way to the castle. Tak, ešte tu zainvestujeme. Inteligencia, jasné, že inteligencia. Bearer of the curse, seek so, seek lest this... Tak, a to by bolo všetko. Dúfam, že epizóda sa vám páčila a do budúcej epizódy majte sa.